video slúži ako manuál k unikátnej súčasti nášho komunikačno-edukačného systému a to je 3D hologram. Pre jeho používanie máte samostatný modul v aplikácii ABCHCK s názvom 3D hologram. Otvoríte ho kliknutím na jeho ikonu. Pred použitím je potrebné hologram pripojiť. Predtým, než ho budete pripájať, je potrebné mať modul zatvorený. Pripája sa k počítaču prostredníctvom Wi-Fi a preto je dôležité mať pred jeho používaním Wi-Fi na počítači zapnuté. Ak ho zapnuté nemáte, urobte tak štandardným spôsobom, na aký ste zvyknutí. Následne zapnite hologram. Urobíte tak pripojením do elektrickej siete, alebo ak používate powerbank, urobíte tak jedným kliknutím na tlačítko. Ak na tlačítko kliknete potom dvakrát, tak powerbank vypnete a hologram sa vypne tiež. Po zapnutí hologramu chvíľu počkajte. Môže trvať až 1 minútu, kým je možné hologram načítať prostredníctvom Wi-Fi. Názov Wi-Fi hologramu začína číslicou 3, písmenom D a za ním nasledujú ďalšie znaky. Skôr, než opäť otvoríte modul 3D hologram v aplikácii ABCHCK, je viac než vhodné skontrolovať si, že váš 3D hologram je možné pripojiť. Skontrolujete si to otvorením zoznamu Wi-Fi pripojení, kde nájdete to, ktoré má názov 3D a za ním nasledujúce ďalšie znaky. Ak sa v zozname nenachádza, je vhodné počkať, kým sa objaví, aby ste mohli pokračovať ďalej. Ak váš hologram v zozname vidíte, netreba ho pripájať. Pripája sa automaticky po otvorení modulu 3D hologram v aplikácii ABCHCK. V tomto momente môžete opätovne otvoriť modul 3D hologram v aplikácii ABCHCK a to kliknutím na ikonku. Po otvorení modulu najskôr vidíte, že váš hologram sa pripája. Po krátkej chvíli, približne 10 sekundách, by sa mal nápis zmeniť na zelený a oznámiť vám, že hologram je pripojený. To, že pripojenie je úspešné, si viete skontrolovať aj pomocou ukážky 3D objektov. Ak na ňu kliknete, na obrazovke aj na holograme sa súčasne zobrazí banán. Zobrazená ikona slúži na to, aby ste prepínali medzi režimom, kedy sa objekty striedajú automaticky, alebo takým, kedy objekt zostáva, až kým ho nezmeníte výberom inej kocky. Ak modul 3D hologram zavriete a vrátite sa do aplikácie ABCHCK, aj vaše Wi-Fi pripojenie sa vráti do pôvodného režimu a netreba tak robiť manuálne. Postup je jednoduchý a je treba si ho len párkrát vyskúšať. Určite vám bude skvelou odmenou a motiváciou práve takéto unikátne zobrazenie, aké je pomocou 3D hologramu.